Milé dámy, vážení páni, prajem vám príjemný dobrý deň a vítam vás na tlačovej konferencii, kde oficiálne ohlasujem kandidatúru na prezidenta Slovenskej republiky. Dnes sa situácia začína podobať na situáciu spred roka 89. Mám znovu pocit, nie je to len pocit, ale viem to dokumentovať, že znovu ide o veľa. I keď slobodnými voľbami, znovu je to vláda jednej strany. A čím väčšia moc, tým väčšie nebezpečenstvo. Čím menej rôznorodých názorov, tým menej dobrých riešení. Pretože tie vznikajú len v polemike. A na tom to vlastne stojí a vyvíja sa západná demokracia, od ktorej ako keby sme sa trochu vzdialovali. Vznikla akási mlčiaca väčšina ľudí, ktorí stratili nádej, stratili vieru, že je niečo možné zmeniť, pretože vidia, že zákon neplatí rovnako pre každého, ani šance neplatia rovnako pre každého. Chcem byť na strane týchto ľudí. Chcem byť silným hlasom tejto mlčiacej väčšiny. Chcem, aby mlčiaca väčšina vôbec neexistovala na Slovensku, pretože to nie je dobrý znak. Rád by som teda ako prezident vniesol trochu aktivity do tohto úradu, nielen pozorovaním, ale dôsledným dodržiavaním ústavy, zákonov, dôsledným dodržiavaním termínov. Myslím si, že politici, a najmä dnes, najmä po tom, čoho sme svedkami, či už po posledných parlamentných voľbách alebo posledných regionálnych voľbách, majú veľké rezervy v tom, čo naprávať a čomu sa venovať. A preto ja sa obraciam výlučne na občanov a na ich dôveru s uistením, že nebudem ani červený, ani modrý, ani hnedý, že tu budem predovšetkým kvôli tomu, že som dostal dôveru od nich, nie od politických strán. A ku všetkým aktivitám politických strán budem tieto aktivity posudzovať tak, čo dobrého prinesú pre túto krajinu. Dámy a páni, ja vám veľmi pekne ďakujem a prajem vám pekný zvyšok dnešného dňa. Ďakujem.